Hey. Dobre, obidva vás mám. Už nevidím bohujak. Záleží, jak to, vieš, keď dáš do počítača, že čo tam bude vidieť. Máš pristať? A kde? A nevidím. Tak natočím, fajne. Dobre to svieti, no. No pozri. Ty koko, toto ja nevidím, chlapi, hej. No poď, poď. Ja vidím, ale akože oči úplne rozmachujú. A ja čo mám povedať o tej kamery? No, kde je? Som vedel zase to. Som nestihol ísť do nakrát. Teba ani nevidno. Ja? Tá jeho, v kamere. Už teraz dobre, keď spadne tá moment. Malé deti. Koľko radosti, koľko radosti. Koľko živí, to
to vidím. A Robo dneska s tou čarodejnicou ani nelietal. Peťo? No, pristáte za Janko. Mám Jacka? Otoč ho, to svieti jak svinia. Čo, vyskúšame? Svieti a dáš na zem, bližší daješ, čo tie svietia do dola, či ako, či blikajú, či čo to má byť. Aha, hej, pozri. Polož, dáte ho, polož. Polož, tak, tak, tak. A, no, tu tam bliká dačo. Life is on.